Ako často si strihať vlasy? Poviem, že podľa potreby. Každý to má individuálne. Vlasy rastú svojím štýlom a priemerne je to asi centimetr za mesiac. Samozrejme dá sa rast vlasov podporiť výživovými doplnkami, ak by niekto chcel, aby rýchlejšie rastli. Ale je to mýtus, ak si budete vlasy častejšie strihať a budete si myslieť, že rýchlejšie rastú. Na druhej strane pravidelné zastrihávanie končekov vytvorí to, že vlasy sa neolámú na koncoch a dĺžka sa môže predĺžovať. Samozrejme, zase je to od nejakého vlastného pocitu, kedy už sa cítime nekomfortne s odrastom vlasov. Taký bežný interval je 6, maximálne 8 týždňov, dokým vydrží vlastne otieň na vlasoch a odrast už je dosť veľký na to, aby bolo treba vlasy zafarbiť. A v rámci poškodenia vlasov určite stačí dofarbovať iba odrast, nie celé vlasy. Keďže tie odrastené vlasy sú vždy nové, tak sa nepoškodia, pokiaľ sa farba neprenáša už na tie ďalšie farbené vlasy. Sú na to určené produkty na uchovávanie farebných pigmentov, takže je to opäť zase starostlivosť, šampón, kondicionér, maska, ktoré naozaj uchovávajú tieto farebné pigmenty a je nutné ich potom naozaj doplňať. Nemyslím si to. Je to skôr otázka v rámci takého nadstavenia telesného, kedy môžu vznikať nejaké problémy, či sú to problémy so štítnou žľazou alebo niečo, čo vlastne vyplýva zvnútra z tela a v kombinácii s tým farbením môže dojsť k nejakému zvýšeniu, ale samotná farba určite nespôsobí, že by vlasy vypadli. Je to veľmi individuálne. Každý potrebuje iný interval a má svoj taký životný štýl, kedy sa cíti najlepšie. Takže ak niekto si potrebuje vlasy umývať každý deň, určite to nezazlievam, ale mal by vedieť, s čím si tie vlasy umyť. Také optimálne je tak 2, maximálne 3 krát do týždňa, aby sa vlastne aj regulácia mazotoku stále rovnako riešila. Takže nemám na to nejakú striktnú odpoveď, že koľkokrát a ako často, každý to máme inak. Ak si veľmi často umývate vlasy, môže tam byť viacero príčin, prečo sa to deje. Buď už je zvyknutá pokožka na to odmývanie tej masnej časti a vlastne sa mazivo produkuje veľmi rýchlo, pretože vie, že ju dáte dolu, alebo to môže byť spôsobené nevhodným produktom, ktorým vlastne sa pokožka umýva a vlasy. Takže ja by som doporučila občas, keď máte možnosť byť sama so sebou niekde, kde si tie vlasy nemusíte umyť a predĺžiť ten interval, malo by sa skrátiť vlastne aj alebo spomaliť to mastenie sa vlasov. Na pokožke vznikajú rôzne, nazvem to anomálie a tým pádom naozaj, aby vlasy a pokožka neboli veľmi dlho vlhké, treba tú pokožku vysušiť. Nemusí byť vysušený vlas úplne do konca, ale pokožka by nemala byť mokrá, aby na nej nevznikali práve nejaké
plesne, keď má niekto nejakú tendenciu k nejakým alergickým reakciám, určite treba tie vlasy vysušiť pokožku. Sa nepoužíva kondicionér. Kondicionér je veľmi dôležitá zásadná zložka na uzavretie vlasu, na to, aby vlas bol v dobrej kondícii, aby sa s ním dalo manipulovať, aby bol pružný, aby bol lesklý, aby bol uzavretý, aby nepraskal. Určite máme množstvo a veľa prípravkov, produktov, ktoré naozaj pomáhajú práve na objem vlasov. Takže je to o stylingových produktoch, ktoré ten objem vytvárajú, ale nie len samotné oni. Treba sa trošku aj manuálne k tomu pričiniť, to znamená, že tá manuálna zručnosť a vyrobiť ten objem s tým produktom znamená naniesť ho na mokré vlasy, čerstvo po umytí, po ošetrení, a zároveň tie vlasy vyfúkať. Fén alebo teplý vzduch vlastne aktivuje zložky v tých objemových produktoch a vtedy vzniká ten objem. Ak nanesieme ten produkt iba na mokré vlasy a necháme ho voľne uschnúť, vtedy ten produkt nefunguje.